Ahojte, drahí moji sledovatelia, krásny najúžasnejší. V prvom rade mám všetkých rád a teším sa, že ste opäť u ďalšieho videa. Takže tento raz som sa rozhodol, že vám predstavím hru môjho detstva, tým je Cossacks. Je to hra, u ktorej som strávil stovky, možno, dúfam, že nie tisícky hodín, ale stovky to určite bolo a je to skvelá hra, stratégia, patrí naozaj skvelým RTS-kam. A konkrétne Back to War má niekoľko misií, ktoré by sme mohli prejsť. Každá z nich je originálna, všade tam treba niečo tvoriť. A je to niečo, čo by som vám rád ukázal a verím, že sa vám to bude páčiť. Ak sa vám to super bude páčiť, možno v tom budeme pokračovať. Túžil som po Rome Total War po nejakej zmene a zároveň som dlhšie nevydal video, pretože s manželkou zvažujeme sa stiahovať do Prahy, tak sme boli vybavovať nejaké veci, hľadať si ubytovanie, riešiť prechodný pobyt a tak ďalej. A teraz mám chvíľku času, že by som vám niečo predstavil, niečo sme spoločne prešli a teda mi napadlo trošku odskočiť z Rome Total War. Samozrejme budeme dokončovať tú grécku kampaň, ktorú už máme rozohranú, ale chcem vám ukázať aj túto hru. Ešte predtým, než začneme, ďakujem Odinsonovi a aj Darianovi za komentáre. Odinson sa ma pýtal, či mám obsadiť celý svet alebo ako to funguje, takže je tam krátka kampaň, ktorú keď splníme, to znamená mať 15 provincií a myslím, že zničiť frakciu Macedón alebo Thrace, tak sme vyhrali krátku kampaň. A taktiež bola otázka, či nechceme nejaké novšie verzie Rome Total War hrať. Ja mám záujem možno skúšiť si Rome Total War 3, pretože Troja je môj obľúbený film a mám rád celkovo staroveké Grécko a samozrejme ešte aj to staršie Grécko, proste Grécko podľa mňa za staroveku a predtým bolo že super. No a Darian sa ma pýta, či vyskúšame nejaké mody. Zvažujeme, som si nejaké pozrel, sme si samozrejme niečo aj popísali, takže uvidíme. Záujem tam je, uvidíme, či budeme stíhať a či to bude predmetom diskusie. No a takže ďakujem komentujúcim, ďakujem odoberajúcim, aj Kukinko je novým odberateľom, pred 5 dňami dal odber, takže ďakujem. No a teda poďme sa pozrieť, čo ponúka Cossacks. Takže sme Benátky. Miesto, kde sa sny stávajú realitou. Budúcnosť je v našich rukách. Buďte pripravení, pretože nemáte žiadnych spojencov, ktorí by vám pomohli. Avšak poznáte vašich nepriateľov. Je to Piemont, takže Taliansko, a Turecko. Takže militárske operácie prebehnú rovnako tak, vojenské operácie prebehnú na zemi, ale aj na mori. Našou úlohou je ochrániť sa proti nepriateľom a s pomocou našej navy, to znamená flotily, lodí. Hneď ako náhle nazbierame dostatok síl, musíme oslobodiť generála z jeho ako keby zadržania. A ďalšou veľmi dôležitou úlohou je pripraviť skvelo trénovanú armádu a poraziť nepriateľa. Takže to znie zatiaľ super, tak poďme na to. Rovno poviem, dáme si to na easy, ja som to fest dlho nehral a rovno poviem, tieto prvé kampane, čo sú tu, ako misie, sú brutálne ťažké aj na easy. Naozaj to tak zrobili, že poznám mnoho ľudí, ktorí to hrali, ako skúšali a ani na easy to nevedeli prejsť. A samozrejme už potom neskôr sa dajú dať aj na hard a tak ďalej. Na very hard si to ani neviem predstaviť reálne, takže začneme z easy, začneme z ľahka a poďme teda na vec. Veľmi rád vám predstavím túto skvelú hru. Takže máme teda malé mestečko u mora, Seaport. Musíme ho obraniť s malou skupinou vojakov a galea z lodí. Rezidenti sú vlastne obyvateľia, plne závislí od miestnych ako keby síl. Oni nemôžu postaviť armádu a nikto z nich nie je schopný ich trénovať a viesť vojakov do vojny. To znamená, že nemôže postaviť baraky ani stajne. Na základe menšej skupiny vojakov v meste a lodstva budeme musieť sa obraniť proti našim nepriateľom. To je to, čím ako keby, to je ako vlastne s našou flotilou môžeme ochraňovať priamo
mesto na východe aj na západe. Takže kým král nariadil budúcemu ako keby mestu, teda generálovi, ktorý tam bol, jeho destináciu, ale jeho loď bola napadnutá tureckou flotilou. Takže Turci ho zajali a uväznili ho v ostrove, v takzvanom oranžovom miestnej hale, tak by som to preložil. Takže na to, aby sme postavili baraky a stajne, budeme potrebovať armádu. Obyvatelia sú voľní, ako keby a tak, ale na to, aby sme mohli generála vyslobodiť, potrebujeme obsadiť mestskú halu na ostrove. Okay, prvá vec, čo urobíme, znižíme rýchlosť, lebo tá rýchlosť je brutálna. A možno až takto. Tak tí sú vážne spomalení. Dobre, to nevadí. Začiatok radšej pomalšie, na to pôjdeme. Takže budeme ešte braniť. Hneď tu pošleme vojsko. A ja mám takú stratégiu na túto misiu, že budeme stavať vežičky. Vežičky sú skvelá budova. Ešte predtým, než vám viac predstavím ohľadom tejto hry, tak toto je klasická stratégia. Sú tu krásne jednotky. A našim cieľom teraz bude vybudovať ekonomiku. Máme tu niekoľko surovín. Drevo, jedlo, kameň, zlato, železo a uhlie. No a tieto musíme samozrejme ako keby produkovať, aby sa nám darilo, aby sme mohli postaviť väčšie armády a aby sa nám celkovo proste darilo. Bez dobrej ekonomiky stratégie nefungujú, takže verím, že to pôjde. No, nevidím tu žiadnych robotníkov. Práve čo okamžite musíme robiť je stavať veže. Toto bude nevyhnutný základ na prežitie, aby sme zvládli túto hru. Takže tak. Tam máme slušnú armádu. Robotníci idú a armáda nič. Armáda čo spí? Poďte, moji drahí. Poďte, drahí moji milovaní, budem vás potrebovať. Budem vás potrebovať. OK, harvesting je veľmi dôležitý. Dobre. Takže to, čo budeme určite potrebovať, diela nemôžeme robiť, čo je obrovská škoda. OK. Možno pomalšie s týmito. To, že som ich poslal bez armády, sa trošku bojím. Takže by si mohli trošku pohnúť. To diela už sú na ceste, OK. Čakaj, čo sa tu stalo? Prečo to hneď padlo, táto vežička? Stavíme druhú. Tu už ide nejaká menšia armáda. Verím, že ich odstavíme hneď. Možno postavíme ďalšiu mestskú halu. Budeme potrebovať veľmi veľa robotníkov. To je rubu drevo ďaleko. Budeme určite potrebovať uhlie. Toto je uholná baňa. No, budeme všetko stavať na ekonomike, tak to vidím túto hru ako aj každú inú. Máme výhodu, že ešte ich lodstvo nás až tak neobjavilo. Výborne. Dobre, budeme riešiť jedlo. A ja veľmi rád stávam kameň. Rovno stávajme bane, čo to ide, to stávajme. Paty to viac nemusia ísť tak ďaleko. No, super. Keď už postavíme jednu väžu, budeme stavať väžu o 106.
Tu máme slušnú armádu, tu je trošku menšia. Ale to zvládneme, to zvládneme. Možno ešte jednu loď sem pošlem, keby nieco. No a teda našou úlohou je obsadiť túto mestskú halu, tam mať vyslobodiť nášho generála. No a ako náhle ho vyslobodíme, budeme môcť stavať armády, ale úplne na začiatku chceme sa nejakým spôsobom obrániť, to použijeme vežičkami, lodičkami a menšou armádou, ktorú máme k dispozícii. No a ako náhle sa nám podarí vybudovať dobrú ekonomiku, postavíme brutálne lodstvo a pôjdeme k tomu ostrovu. Všade tu sú nepriateľské lode. Tu už je jedna z nich. Ja by som si chcel tie svoje lode ušetriť bojov. Ak by to bolo možné. Možno postavíme veže. Veže, keď padnú, to mi až tak vadiť nebude. No a toto sú samozrejme naše rybárske lode. Tie im trošku ako keby robia nepríjemnosti. Takže nech sa na ne zamerávajú, nech sa nezameriavajú na iné veci. Teda na naše mesto, ktoré potrebuje prežiť a produkovať. OK. Biela si nechajme tu. Tu máme fakt slušnú armádu, tu sa nebojím. Fú, ale už aj tu nám padli lodičky, to fakt neviem čím to je. No a... ktorí môžu aj rúbať drevo spokojne. No. Veľmi dôležité sú tieto objavy. Takže budeme potrebovať veľa dreva, veľa železa, veľa zlata, veľa všetkého prakticky. Ešte poďme sa pozrieť, či tu ešte máme niekde nejakú baňu, ktorú by sme mohli využiť v blízkosti. No, dosť zle na tom sme s drevom, ale chalani už tu rúbu, idú bomby. Jedla máme celkom fajn a tu je super železo, to budeme využívať. Možno aj tu zoberieme tú baňu neskôr. A možno objavíme aj niečo niekde inde neskôr. Nám už ostreľujú naše rybárske lode, ale to nevadí. No, drevo už ide, už rubu. OK. Takže čo môžeme? Určite Stone Extraction Efficiency plus 300. To je super. Lebo kameň je skvelá surovina na predaj. Ešte by sa nám zišlo veľmi veľa dreva. Takže postavme si tu storehouse. Opa. Oranžová loď, keď sem prišla, to nie je zlé. Tej sa môžeme spokojne zbaviť. Dobre, väža 1 už je postavená. Poďme rovno na druhú. Skúsme ju dať niekde tu. Posunieme trošku armádu. Tým pádom už aj tu je postavená väža. Super, to sme chceli. Tuto rovno vylepšíme, nech má viacej kanónov. Dobre. Jedna turecká loď padla. Nechceme ísť veľmi do vojen, lebo tie lode si budeme potrebovať šetriť na generála. Takže kľudne nech nám útočia na tieto menej podstatné lode. OK, myslím si, že je tu jedno vylepšenie, áno, presne, aby sme mali viac jedla. Vy môžete robiť. Budeme potrebovať veľmi veľa robotníkov. Aktuálne bránime všetko, ono sa nezdá, oni tu chodia tie vojska, ale naše lode ich zostreľujú, takže držia. Táto loď je zaneprázdnená ničením rybárskych lodí, čo je super. Kľudne nech v tom pokračuje, nás to stojí málo dreva a neohrozuje to naše bojové lode. Ako náhle budeme mať tu na vežičky hore dole z každej strany mnoho, tak rozbehneme ekonomiku, postavíme neuveriteľnú flotilu a myslím si, že bude amen. Bude amen s nepriateľmi. Ale to ešte nejakú chvíľu potrvá. Postavme rovno tu na ďalší storehouse.
No tu sa už nejako motajú. Stávame ďalší mlyn. No, ktoré vylepšenie? Toto vylepšenie nás zaujíma, taktiež toto. A aj toto. Všetko na produkciu. To budeme potrebovať. Dobre, stále je zaneprázdnená táto loď, čo je naozaj frigátka, veľmi silná loď našimi rybarskými loďami, takže som veľmi spokojný. Lebo nejdeme zbytočne do bojov, ktoré by nás stálo veľa surovín, veľa lodí a všetkoho ostatného. Jedlo ide hore, čo som rád. Kamenia máme požehnanie, ale dreva nie je až tak veľa. Ok, akurát tá frigátka ešte nie je tak blízko, že by bola na dostrel našich veží. Nevadí, zatiaľ ju vylepšíme, nás to nestojí až tak veľa. Uhlie sa nám míňa, uhlie sa nám veľmi míňa. Poďme vylepšiť uholné bane. A nechápem, jak sa môže tak míňať uhlie. A budeme ho potrebovať naozaj mnoho na vodné bitky a prestrelky. A rovnako tak aj drevo. Opa, vy tu len tak stojíte, kamaráti. To nie. Dobre, ako náhle tu bude aspoň 5 veží, môžeme riešiť čisto ekonomiku. A ďalej už asi môžeme sem. Budeme ostreľovať aj s našimi dielami tieto lode. Dobre, za kúsok dreva proste otravujeme túto loď, frigátku, takže je to v poriadku. Robotníkov máme čoraz viac, ale my potrebujeme drevo. Strelili nám jednu loďku, to vôbec nevadí. OK, zatiaľ všetko ide fajn, možno, že zrýchlime trošku rýchlosť, lebo tí robotníci nie sú až tak, jak to povedať, pripravení. Dobre, aj zlatú baňu môžeme vylepšiť, aj túto baňu môžeme vylepšiť. Takže čoho máme nedostatok? Všetko vylepšujeme, všetky bane, čo sa dá, budeme dvíhať ich kapacitu, aby tam mohlo prísť viacej robotníkov. Aha, ďalšia uholná baňa, tak to využijeme taktiež. Zoberieme tu na 5 kamarátov. No, tak tí tu prišli rúbať dreva, jedna radosť. Postavme si kostol, krásny kostol. Nejakí 8 robotníci tu nás skončili, to znamená vežička je hotová. Poďme postaviť ďalšiu vežičku. Môžeme niekde tu vzadu. A poďme vylepšovať kanóny. Títo už by tiež mali mať čoskoro hotové, lebo približne rovnako začali stavať. Aj tu chceme postaviť väžu trošku bližšie sem. Pretože budem chcieť tú baňu využiť naozaj na maximum. Zatiaľ nepriateľa sa k nám až tak blízko nedostali. Veža stále nedotiahne tam, to nevadí. Takže, poďme si prisunúť tu na kanóny. Kanóny budú otravovať túto loď. Pomaly už nám dochádzajú rybárske lode, tak ich poďme tvoriť. Nech to trošku predĺžuje čas, ktorý nebudeme musieť byť v boji. No ale zatiaľ tu vyzerá všetko fajn. Raz tam prídeme a naozaj potrebujeme si pripraviť dobrú ekonomiku. A ako náhle bude dobrá ekonomika, tak sa nebojím, že by sme nezvládli aj postaviť skvelú flotilu. Aktuálne, ako môžete vidieť, stojí to strašne veľa dreva. Takže, a hlavne máme strašne málo uhlia. A taktiež aj zlato, to je... nedvíha sa veľmi, takže... Možno ešte budeme postaviť jednu mestskú halu, kde pôjdu ďalší robotníci. Ich budeme tvoriť a vyvíjať.
OK, tu nás sú robotníci, OK. Čo budeme potrebovať je drevo, ale zatiaľ postavte kostol, prosím vás. OK, takže toto je Cossacks. Jednoducho, aktuálne máme takúto misiu, budeme musieť tvoriť ekonómiu, oslobodiť našho generála, nemôžeme tvoriť armády, to je trošku nevýhoda, možno niekto chcel vidieť práve armády, boje, ako to prebieha, ale si, že väčšina z vás si to vie predstaviť, ako prebiehajú také bežné bitky. Keďže tu nie sú nejaké veľké jednotky, ako máme v Rome Total War, ale máme tu práve, jak by som povedal, pajčúrikov. A títo pajčúrikovia nám ťahajú ako keby ekonomiku, no. Aj bojujú zároveň. OK. Takže poďme vylepšovať tieto veže. Ako náhle budú vylepšené veže, opa. Tu nám zostrelili opäť loďku. Poďme sa zbaviť tejto tureckej lodi. Táto väža už dotiahne? Nedotiahne ešte. Na súperov, čo je škoda. S týmito dvomi dielami poďme bližšie. A poďme zostreľovať túto loď. Dobre. Títo robotníci, keď skončia, postavia baňu. Som žiadnu baňu nevidel. OK. A tu máme, nie sú robotníci na ceste, takže ich pošleme na drevo. Drevo. To my potrebujeme. OK, čo by sa nám ešte hodilo z týchto vylepšení? Možno toto, ale toto je naozaj veľmi drahé, tak uvidíme, či sa toho dožijeme, lebo tak skoro asi nebude, no. Opa, nasrali sme túto loď. Čo je dobré. OK, takže aktuálne staviame veže, aby sme mali nejakú dobrú obranu. Potom môžeme stiahnuť to vojsko a to vojsko využijeme na to, aby sme obsadili tento ostrov a získali naspäť našho generála. Ale to ešte nejakú chvíľu potrvá, budete si musieť zvyknúť, že v tejto hre všetko dlho trvá. Možno to zrýchlime potom. Jedla máme, s jedlom sme na to dobre, takže poďme stiahnuť nejakých tých farmárov, aby nám rúbali drevo. Alebo ťažili kameň. Budeme potrebovať veľa zlata na vylepšovanie baní. Veľmi veľa zlata. Takže poďme sa pozrieť na kurzy. Takže supply a demand. Takže. Opa, vypol sa nám obchod. Dobre, takže čo sme ochotní im dať a čo chceme? My chceme zlato. A ja som ochotný im dať aktuálne kameň. Skúsme im dať 10 000 kameňa, ale za 1070 zlata, to je veľmi slabé. To je naozaj až biedne. Ale nevadí. Bude nám treba viac robotníkov. Čím viac budeme obchodovať, tým nižší ten kurz bude. Takže napríklad keď kúpime strašne veľa zlata, tak to zlato narastie na hodnote tak ako keby aj v reálnom živote. Výborne, ďalšia vežička, to sme chceli. Keď 3 vežičky sú fajn, zatiaľ dajme možno, že štvrtú. A štvrtá už je taká istota. Tiež si ju dajme niekde tu. Aby sme potom tam mohli postaviť tú baňu. Pretože železo je tiež fajn. A zo začiatku tie bane nestoja veľa, až tie vylepšenia sú fakt, že drahé. No, takže vežičky by jedna radosť. Stavme ešte jednu tu. Tu možno potom neskôr. Uvidíme. Veľa tých vežičiek treba. Vežičiek nikdy nie je dosť v tejto hre. Tak vám poviem. To je moja odpoveď na tieto veci.
No a so zlatom sme sa veľmi nepohli. Čom to viazne. Tak budeme veľa kameňa a potom to nejako vyobchodujeme. To bude asi náš plán. Vylepšenia už na ekonomiku jedine, že jedlo. Len na 10%. Ako môžeme to zrobiť. Stojí to až tak veľa, stojí to veľa dreva, ale dreva máme dostatok našťastie. O to tu nie je núdza. Túto loďku chcem mať poblízku. No a ja to vidím, že čoskoro začneme s tou flotilou. Takže poďme postaviť jednu galeu. A tu na jednu galeju. Ďalšiu. Takže vyzerá to fajn. Potrebujeme teraz opäť veľa dreva. OK, tak poďme stiahnuť farmárov. A nech nám krásne rúbu drevo. Drevo prosím. Drevo prosím, mladí páni, OK. Budeme potrebovať jednu nákladnú loď na našu armádu. Takže urobme si poriadne lodstvo, aby sme sa dostali potom na ten ostrov. Potom stadia už môžeme stiahnuť trošku vojsko, si ja osobne myslím. Už si ho pripravme, ktoré sa na lodi. Vojska nemáme až tak veľa, ale to nevadí. Dôležitá bude flotila a vojsko, no, budeme musieť riešiť potom. No a postavme ešte jednu túto loď. Ešte máme dreva, 4000 dreva, ok, ale zlato sa míňa, ani nestúpa. To zlata sa obávam, že to bude pruser. Dobre, vylepšíme vežičky. Aby nám nič nehrozilo. Čo sa tu deje? Myslím, že sa tu dačo deje, čo sa mi nepáči. Ale pozemné jednotky tu nevidím. Vyrúbávame lesy. Dávame to na Maltu. Neviem, či poznáte ostrov Malta, mne tam žijú súrodenci. A tam tých stromov nie je veľa naozaj. Takže to robili anglické kolónie z Maltou. Vyrúbali tam všetky stromy. OK. Menšie lodstvo máme, ale ešte to nie je všetko. No. Opa, tu už nás zase prišla pozrieť tá turecká loď. Nakopeme jej zadok. To je rýchly proces. Toho zlata sa bojím, že to sa nám minie rýchlo a to bude prúser potom. OK, tú tureckú loď sme zložili. Zlato je na tom zle. Ale máme už dostatok kameňa, ktorý už by mohol byť zaujímavý na trade. OK. Takže poďme sa pozrieť do obchodu. Takže keď im dáme 50 000 kameňa, tak dostaneme 8 000 zlata. To už nie je vôbec zle. Budeme potrebovať okrem zlata aj potom železo, lebo míňa sa nám. To budeme potrebovať na lodné bitky. Takže poďme si ho rovno vymeniť za železo. Železo je tiež veľmi drahé. Keď počkáme ešte chvíľu. To nám svieti domček, čo znamená, že ľudia nemajú kde bývať, naši zlatí milovaní. Takže poďme postaviť niekoľko domčekov.
Dobre. Máme veľa robotníkov a tí potrebujú niekde bývať, čo chápem. Rozumiem tejto potrebe. Aj my si hľadáme bývanie s manželkou. Ale v Prahe. Keď toto vojsko sa aktuálne stáva menej potrebným. Tu by som dal ešte radšej jednu väžu. Bezpečnosť je bezpečnosť. OK. Bojím sa o to, že železo to sa naozaj minulo veľmi rýchlo. A čo sa týka produkcie, už nie je ani pomaly čo riešiť. Ešte jednu loďu robíme. Dobre, domčeky sa stávajú. Zlato sa opäť rýchlo minulo, ja nechápem jak rýchlo. Čo by tá galéa zobrala toľko železa iba. Zlata iba 1100. Dobre. Poďme týchto Junigerov poslať niekde sem. Nech postavia niekde tu na storehouse. Dobre, takto sa mi to páči, máme veľa robotníkov, to znamená veľká produkcia. Veľká produkcia znamená, že budeme schopní, bojaschopní v tejto hre. Ok, ostávajú po nás zhruba nízka. Dokúpime... Opa, ok. Dokúpime potom ešte ďalšie železo. Ako náhle budeme mať dostatok železa, ideme na to. Pôjdeme na padnuté ostrov, oslobodíme nášho generála. Čo vy na to? Dáme to. Dáme to, drahí priatelia. Opa, tu na nás je nebezpečná armáda, ale loď to kosí, loď to naša kosí. Verím, že aj táto loď to robí. OK. Tu sa nachádza náš turecký nepriateľ a tu by mal byť ten Piemont v tejto časti. OK, takže ekonómiu máme vynikajúcu, naši ľudia majú kde bývať, majú čo jesť a jediný nedostatok máme železa. To vyobchodujeme teraz s kameňom, pôjdeme na vec. Takže kľudne takto. Máme dostatok železa, máme dostatok uhlia, máme celkom fajn lodstvo. Máme dokopy 12 lodí, to by mohlo vystačiť, takže poďme sa s tým nebabrať. Dobre, ideme teda na lodné bitky, máme tu menšie vojsko. Verím, že s tým menším vojskom by sme to mohli zvládnuť. Tiež tu nie je veľké vojsko, skôr tie veže sú tu nebezpečné a lodstvo. To musí byť trošku taký blitzkrieg. Ideme tu ďalšiu loď, OK. Vojsko trošku presunieme sem, kým sa väža bude upgradeovať, tak je možné ju obsadiť bez myhnutia oka, bez toho, že by sa niečo zle dialo. Dobre, aktuálne naše lode idú bomby. Táto tu je v konflikte. Tieto 4 chceme braniť, lebo oni dokážu z diaľky obstreľovať a my chceme zničiť tieto veže. 1, 2, 3. Ako náhle ich zničíme, bude všetko super. Naša nakladná loď je pomalá, ale to nevadí. Železo okamžite sa minia, rovnako uhlie, ale verím, že to vybavíme rýchlo všetko. Štyri lode môžeme trošku priblížiť bližšie. Tie frigatky sme sa zbavili, zbavme sa tejto lode. Ničme im túto väžu. Naša nakladná loď sa už pomaličky blíži. Poďme postaviť niekoľko rybárskych lodí.
Dobre, táto väža má polovičné HP. A už sa z nej parí. Super, super výkon. Výborne, jedna väža kaput. Druhá väža kaput. No generál, už sme na ceste, aby sme ťa oslobodili, už dlho čakať nebudeš. Výborne, výborne. Opa, tu je fakt, že veľká armáda, ale sa tu zastavila pri našej lodi. Bude tam dostávať čočku. Dobre, robotníkov radšej vráťme do mesta. Nech radšej prídu rúbať drevo. To mi nič nehrozí. To našu armádu tiež radšej nechajme niekde tu, pri báni. OK, ako to tu vyzerá? Celkom fajn. OK. Čakaj, baraky nechceme zničiť. Toto už budeme riešiť s našou armádou. Ale nech nám našu loď nezničia. Hlavne tú nákladnú. OK. Obsadíme to, ovládneme a náš generála dostaneme domov. Ako náhle generála dostaneme domov, už máme víťazstvo v kapse. Vo vrecku. Hej, Juni Gary. Rúbte drevo. Dobre, dobre. Železo, uhlie sa míňa, takže ideálny čas. No. Poďme sa dostať. Poďme sa vylodiť. Opa, tu nás niekde vylodíme. Výborne. OK, nie je tu veľká armáda, takže ako náhle sa nám to podarí zničiť, tak budeme mať výhodu. Poďme zničiť tu na nepriateľský prístav. Máme šťastie, že tu na títo vojaci nejdu ďalej. A kde je generál? OK, získali sme kontrolu nad mestskou hlavou a ako najposlednejšie získali sme generála, ktorý bol oslobodený z nepriateľskej armády. Dostaňme ho do mesta čo najrychlejšie. Samozrejme, táto pevnosť mala 9000 zlata, 6000 železa, 6000 uhlia a 2000 jedla, takže super. Kde je generál? Už je tu generál, hýbaj domov. Potrebujeme ťa doma. Teraz si musíme dať pozor, že by nejaká brutálna flotila neprišla, čo by nám to tu znepríjemňovala. No vidím, že sa robia nejaké loďky.
No a už sme pánom nad morom v tejto hre. Tak sa mi to páči, drahí priatelia. Takže toto je Cossacks. Vidíte, nemohli sme stávať armády, mali sme množstvo problémov, ale ako náhle dostaneme generála naspäť do mesta, vytvoríme armádu a ukážeme, kto je tu pánom. Samozrejme hráme to na ľahké obťažnosti, inak by to bolo fakt náročné, tí nepriatelia by nás neustále ničili, nedali by nám pokoj, vytvorili by veľké lodstvo, znemožnili by nám oslobiť generála a tým pádom by to bolo veľmi zlé. Ale takto sme na tom ešte v pohode. Dobre, máme skvelé lodstvo. Takže teraz nám nič nebráni tvoriť množstvo lodí. Ako náhle dostaneme generála domov, čo už verím, že bude čoskoro. Tak to bude dobrá správa, budeme tvoriť armády. Stavať baraky a tak ďalej. To je cieľ, čo sme chceli. OK, flakajú sa nám tu nejakí zamestnanci. Tu na 11. OK, prosím vás, robte niečo. Super. Teraz sa nám darí, môžeme vylepšovať bane, môžeme vyskúmovať rôzne veci, ale to, čo už chceme zrobiť konečne, je riadna armáda. A už nás tu začínajú otravovať s ich loďami. S ich ubohými loďami. Dobre, sme pánom nad morami a horami a dolinami. Hlavne na touto hrou. Generál, táto je tak už potáš, no. Príď už domov. Ťa oslobodili, aby sme sa tešili, že ťa máme doma. Dobre. Super, ekonómiu máme skvelo postavenú. Opa, tu je robotníkov. Tu, kacajte stromy. Treba nám drevo, ale možno aj kameň nám bude viac treba. Týchto poďme posunúť sem. A tu nám máme stretávku s loďami. Poďme vyriešiť tieto lode. A to môže ostať sem. Dobre, generál ide domov. Trvá to trošku dlhšie, čo takto to zrýchliť. Našťastie je to všetko v pohode, zrýchlíme to, pam. Lodičky už sa hýbu o dosť rýchlejšie. Super, všetko je dosť rýchlejšie, ešte aj oni pracujú rýchlejšie. OK. Tu na ničiť tieto lode, neviem, či má význam, lebo myslím si, že oni sa generujú hneď po zničení. Tu hoďme jednu bombu. Pam. Ja si myslím, že sme to až príliš zrýchlili, ale minimálne toho generála dostaneme domov. Uhlie sa nám míňa, poďme to nejakým spôsobom vyobchodovať. Kameňa už máme habadej. Dáme 100 000 kameňa. Uhlie už nie je problém. Železo už nie je problém. Jedlo nebudeme potrebovať. To je surovina, ktorá sa ťažko predáva. Generál, poď už domov. Sa te nevieme dočkať. Prosím o kameň. Tu je vás veľa, už sa špotkáte navzájom. Idete si do cesty. Dobre, prežili sme najťažšie chvíle. Generál je doma. Takže, teraz v našom meste môžeme formovať armády.
Získali sme akože komandera. Môžeme stavať baraky a stajne. Medzi tým generál získal informáciu a navigáciu, ako postaviť frigatky a battleshipy 18. storočia. Takže už aj 18. storočie ako možnosť máme otvorenú, čo sa veľmi teším. Takže poďme na to. Už nie je o čom, rovno stavíme baraky 18. storočia. Jedna stajňa. Je tu jedna takáto možnosť, že jazda sa nám bude robiť dvakrát rýchlejšie, to je skvelá vec. Môžeme si dať balón, že by ste videli, čo sa ako bude ďalej diať. No, ako vyzerá mapa. Takže toto keď budeme mať, uvidíme celú mapu a zistíme na tom, ako je na tom nepriateľ, kde sa stáva ten balón. Za chvíľu nám tu bude letať. Tu na už sa stavia. Takže generála určite nemôžeme nechať zabiť. No. A superi majú maličké mestečka, takže to bude jedna radosť to zničiť. To bude jedna radosť, OK. Takže jedna strieľňa hotová, urobíme husárov. Husári sú ultra rýchla jednotka. Tento barák sa bude dlho stavať, ale to nevadí. Construction time minus 75%, to je to, čo hľadáme. Táto loď už nám nie je potrebná. No. Čo nám chýba? Zlato. To je stály problém tejto hry. Ale to nevadí, vyobchodujeme to. Máme teraz veľa jedla. Potrebujeme zlato. Za 100 000. Dobre, tak to obetujeme. Hop, a skúsme dať aj dreva. Drevo môžeme dať aj 200 000. Nejaký problém so zlatom? Nemal by byť. Ešte poďme postaviť ďalšie stajne. Dajme si ešte vylepšenie jazdy, že by mala plus 5 atak. A samozrejme aj tieto menšie vylepšenia. Opa, tu niečo chcú stavať. To im nedovolíme. Dobre, táto armády tu nie sú veľké, takže tam keď nabehneme s husármi, tak je amen cma. Výborne, grenadieri, to je super jednotka. To je prakticky prehra pre nich. Budeme postaviť druhý barák tu na. OK, so železom je trošku problém. To nevadí, to vyriešime potom. Títo ešte kým prídu, tak máme čas. No, grenadieri, to je skvelá jednotka. On stojí veľa zlata. 55 zlata jeden takýto typek. Ale je to drahý špás. Dobre. Potom poprosíme husarov. No, čo budeme potrebovať? Vy prosím vás kameň. Vy prosím vás drevo. Je nejaký tu na robotník, čo sa fláka? 10 robotníkov sa tu niekde fláka. Tak prosím vás, poďte ťažiť kameň. No. Husári sú tiež inak celkom rýchla a dobrá jednotka, takže nebal by som sa, že si s tým možno poradíme. Ale je super, že máme rovno 18. storočie baraky, čo sú za mňa mega silné. Takže týchto pošleme rovno na Turecko. Husárov si nachystáme tu na. No a rovno husárov pošleme tu. Nech sa s tým nebavia. OK, super, darí sa nám neuveriteľne naozaj. Si neviete predstaviť, že aké máme šťastie, že sme tohto generála získali a prakticky sme vyhrali hru týmto spôsobom. Toho som sa najviac bál, to bola najťažšia misia a preto sa mi páči Kosak, že je taký rôznorodý.
Že nejde o to len postaviť armádu a nejakým spôsobom bojovať, ale napríklad musíte zachrániť generála, musíte niekoho oslobodiť, potom viem, že sú rôzne tunely, potom nejaké bažiny a kopec iného, takže nie je to len taká obyčajná stratégia, kde riešite jeden problém a to je, že vystavať armádu a zničiť supera, ale riešite kopec iných problémov. Keď teraz máme nedostatok železa, musíme to vyobchodovať. Takže je to naozaj zaujímavé z môjho pohľadu a málo kedy sa stretávam s takýmito mechanikami. Že už máme železo, samozrejme dvíhať bane. Niekedy ja robím to, že rýchlo napadnem supera a zničím mu ekonomiku. Ako náhle mu zničím ekonomiku, nemôže tak rýchlo tvoriť armády. Takže tu na toto mesto už je amen cma s ním. Ďalších grenadierov posielame do Piemontu. Tam pošleme aj husárov, tých je ešte viac. Takže super. A ono aj pikemenov už nemajú čo robiť. Takže aktuálne Turci padajú. Padajú jak švestky. Ono im všetko ničme. Niektoré budovy nie sme schopní zničiť. Keď Turci ešte tu niečo majú, čo by sme im mohli. Výborne. Turecká armáda ich vodstve porazené, porazili sme zeleného nepriateľa. Super. Ale nikdy nehovor hop, kým super naozaj nie je ukončený. Že ja zvyčajne zničím všetky budovy, pošlem grenádierov, ktorí zničia aj ich armádne budovy. Tie stále sú schopní robiť armády a robiť neplechu. Takže naozaj tu sme ešte neskončili. Dobre, vy poďte rúbať drevo. Takže minimálne s Turkami máme dočasný pokoj. Tí sme vyriešili naozaj rýchlo a slušne a dobre. Zlato sa nám tiež trošku míňa. Nebezpečenstvo napríklad dajú sa tu vytvoriť aj žoldnierské vojska. Aktuálne tu nemáme túto možnosť. A tých vieme kupovať za zlato a ak nám zlato náhodou dôjde, tak je problém, pretože žoldnieri sa otočia proti nám. Takže aj to sa môže stať. Myslím, že aj niekde sme tu mali tie dva kanóny, že aj tie nám môžu pomôcť. No a aktuálne ničíme Talianov a naša misia pomaly končí, som veľmi spokojný, že sa nám to tak podarilo. Chvíľu to trvalo, misie tu sú neskutočne dlhé, ako môžete vidieť, ale je to zábava, keď máte voľný čas si to zahrať alebo pozrieť sa. Je niečo, čo ma teší a verím, že možno aj vás. Tak vnútorne nejaká takáto stratégia. Takže aktuálne berieme baňu, skúsme spáliť, rovno aj ich brnenie, aj ich armory, neviem jak to povedať. No. Opa, tu na táto armáda si vystačila s nami. By som bol rád, keby sa nám podarilo obsadiť ešte toto tu. To sú pikemeni. Tých môžeme poslať na ich pikemenov. Oni majú celkom dobré brnenie. OK, poďme. Tu nám majú ešte možnosť znovu začať mesto. Poďme vytiahnuť husárov preč. No. No a budeme potrebovať tých grenadierov, aby sa zbavili tejto vežičky. Tá nám bude robiť špatu. Dobre, už tu toho veľa neostalo. Čím viac im to tu zničíme, tým skôr to vyhráme, ale už to je prakticky vyhrané. Poďme tých 95 husárov, čo už je riadna armáda. Priamo na nich a je to vybavené. Keby sme mali armády hneď na začiatku, ani sa nemusíme baviť, jak rýchlo to vyhráme. A kľudne aj na hard levely. Ale práve to čaro tejto misie bolo to,
že sme nemohli tvoriť armádu, že sme boli proste v nevýhode, mali sme celkom malé lodstvo, ktoré sme zvýšili a mohli sme oslobodiť generála až tak vyhrať hru. Takže za mňa to má pekný príbeh a šťastný koniec. Samozrejme ešte sme nedohrali, ešte ten Piemont tu niečo má. Takže poďme im všetko obsadiť. Ešte majú tu jedného robotníka, myslím si, že ten keď padne, tak už sme vyhrali. A hlavne túto budovu musíme zničiť, ne? Tú budovu budeme musieť zničiť, ale už husári idú, o všetko sa postarajú. Skúsme s tými husármi tu ešte niečo. Výborne. Posledný robotník. Kaput. Táto budova, keď im padne, myslím si, že tiež už to bude fajn. Poďme ďalej od veže s našimi husármi. Mestská hala horí. Výborne. Výborne, ešte neviem prečo sme nevyhrali, naozaj tých budov tu už nie je veľa, ale títo husári sa postarajú o to, aby už bol koniec, verím tomu. Tie granadieri, ich pošleme na väžu. A prakticky už tu nie je nič, naozaj tieto budovy už by nemali mať taký silný vplyv na výhru alebo prehru. Zoberme pár grenadierov. Výborne, Piemont prehrali a my sme aktuálne porazili všetkých nepriateľov a máme víťazstvo. Toto bolo riadne dlhé natáčanie, skoro hodina, verím, že sa vám to páčilo, ďakujem naozaj všetkým odberateľom, ľuďom, ktorí komentujú, ďaká vám, môžem natáčať, ďaká vám, ma to baví a sme schopní sa spoločne zahrať. Mám v pláne ešte natočiť nejaké videá a možno sa presne pustíme do nejakých novších Rome Total War, možno priamo budeme pokračovať v Cossacse, môžeme to nejakým spôsobom striedať, dajte mi vedieť. No a samozrejme aj čo zlepšiť, ako komentovať. Ja aktuálne, keď sa sústredím na stratégiu, málo kedy to viem dobre okomentovať, takže je to taká škoda, že sa potrebujem sústrediť, ale myslím si, že samotný gameplay by vás mohol zaujímať, takže toľko a verím, že sa vám to páčilo. Ešte raz ďakujem Cookingovi, že dal odber nedávno, Odinsonovi, že sa rozhodol komentovať, Darian taktiež, že stále má záujem so mnou nejakým spôsobom komunikovať. No a napíšte mi, čo si myslíte o Cossacse. Je to hra môjho detstva a má neuveriteľne super mechaniky. Nevideli sme ešte kopec bojov a kopec mnohých vecí, čo by som vám tu mohol ukázať, čo tieto hry ponúkajú, nejaké kampane so skvelými príbehami. Niektoré kampane sú inšpirované skutočnými príbehmi z histórie, napríklad obliehanie Prahy, Viedne a tak ďalej a tak ďalej. Je tam množstvo národov, Rusi, Ukrajinci, je to z prostredia 17. a 18. storočia, kedy boli naozaj zaujímavé vojny a snažili sa to implementovať aj do tejto hry a je to fakt super, takže mňa tá hra baví, rád si tým okorením život a myslím si, že to môžeme strieľať z Rome Total War a niekedy možno vydám aj nejaké videjko zo života, takže dajte mi vedieť do komentára, či sa vám to páči, dajte tam like a vidíme sa na budúce, čaute.